Dnes by som vám rada predstavila vynikajúce cestoviny s baklažánom a paradajkovou omáčkou, inšpirované cestovinami zo Sicílie prezývané pasta alla norma. Tento výraz v preklade v podstate znamená: toto je norma, ako majú cestoviny chutiť. Poďme teda variť. Pozrime si najprv, aké suroviny potrebujeme na prípravu týchto fantastických cestovín pre 4 osoby. Na omáčku budeme potrebovať 2 stredné baklažány, 1 lúpané paradajky v paradajkovej šťave alebo paradajkovú dužinu, 1 stredne veľkú cibulu, 4 až 5 strúčikov cesnaku, 1 čajovú lyžičku sušenej bazálky, sol, mleté čierne korenie, olivový olej. Na zlepšenie chuti použijeme pikantný olivový olej, 5-6 splátkov slaniny, ak nejete mäso, môžete vynechať, listy čerstvej bazálky, takisto ak nemáte, môžete vynechať. A nakoniec na dochutenie použijeme strúhaný syr typu parmezán. Ďalej budeme potrebovať cestoviny, približne 350 g cestovín, ideálne buď penne alebo rigatóny, to preto, lebo šťava z cestovín sa pekne dostane dovnútra trubičky. Ja som použila penne. Na toto množstvo cestovín budeme potrebovať 3,5 litra vody a 1 polievkovú lyžicu soli. Už vieme, čo potrebujeme, ale k samotnému vareniu sa dostaneme len, ak si pripravené suroviny nakrájame. Začneme s baklažánom. Čistý baklažán krájame na kolieska hrúbky asi 5 mm. Ukladáme na tanier. Niektoré recepty vyžadujú nechať odstáť baklažán nasolený na nejaký čas, aby vypustil trpkú vodu. Ale nie tento recept. Nechceme, aby baklažán bol príliš slaný, takže len osolíme a okoreníme. Nakoniec pokvapkáme olivovým olejom. Baklažán dodá šťave potrebnú mäsitosť. Ďalej si pripravíme slaninku. Plátky slaninky poukladáme na seba a krájame na malé kúsky. Slaninku budeme potrebovať na dochutenie šťavy. Ak mäso nejedávate alebo držíte pôst, kľudne ju môžete vynechať. Slaninku si prevzdušníme, aby sa ľahšie restovala. Očistíme si pár strúčikov cesnaku a nakrájame na malé kúsky. Nakoniec nám zostala len cibula. Cibulu očistíme a nakrájame na plátky. Cibula by nemala byť nakrájaná na drobno, nakoľko dodáva šťave ďalšiu mäsitosť. Cibulu tiež prevzdušníme, aby sme ju vedeli pekne restovať. Takto sme si predpripravili všetky suroviny a môžeme ísť variť. Ak ste si pripravili slaninku tak ako ja, rozohrejeme si pánvicu a slaninu osmažíme na pánvici do ružova. Ak vám náhodou bude vyskakovať z pánvice, znižte teplotu sporáka. Osmaženú slaninku si preložíme na tanier. Ďalej si tepelne upravíme baklažán. Sú 2 spôsoby, ako si baklažán môžeme pripraviť. Jedna možnosť je osmažiť nakrájaný a ochutený baklažán na panvici z každej strany do ružovo hneda. Tento proces je jemne zdĺhavý, lebo musíme stať pri sporáku, inak by sa mohlo stať, že baklažán pripálime. V panvici si rozohrejeme olej a restujeme z každej strany. Ak treba, pridáme 1 až 2 lyžičky olivového oleja. Keď je baklažán orestovaný, tak ho premiestnime na tanier. Takto pokračujeme, pokiaľ neuvaríme všetok baklažán. Druhá možnosť, ako si tepelne upraviť baklažán, trvá kratšie ako smaženie na panvici. Nakrájaný baklažán poukladáme na veľký plech s papierom na pečenie. Osolíme, okoreníme a pokvapkáme olivovým olejom. Baklažán pečieme v predliatej rúre na 200 stupňov Celzia okolo 20 minút. Tepelne upravený baklažán rozdelíme na 2 polovice. Jednu polovicu nakrájame na plátky široké približne 1,5 cm.
Predtým, než pôjdeme uvariť omáčku, uvaríme si cestoviny. Dáme variť vodu na sporák. Na 100 g cestovín potrebujeme približne 1 liter vody a štvrť polievkové lyžice soli. Cestoviny vložíme do vriacej vody. Cestoviny varíme, pokiaľ nie sú uvarené al dente, to znamená, že takmer uvarené, veľmi jemne vo vnútri tvrdé. Cestoviny sa samodovaria po sedení. Cestoviny sedíme. Nezabudnite si odložiť pohár cestovinovej vody na varenie omáčky. Možno sa vám zíde, ak bude omáčka príliš hustá. Cestoviny nepreplachujeme studenou vodou. Ak máte obavy, že sa vám cestoviny zlepia, pokvapkajte ich po sedení olivovým olejom. Niektorí kuchári už varia cestoviny s lyžicou olivového oleja. Uvarené cestoviny odložíme. Už sa blížime do finále. Ideme variť omáčku na cestoviny. Na panvici si rozohrejeme olej. Ja som použila olivový olej naložený štilifliačkami. Odporúčam si takýto domáci olej pripraviť. Vaše jedlá budú mať veľmi jemnú pikantnú príchuť. Odkaz, ako si takýto olej ľahko doma pripravíte, nájdete pod videom alebo na webe mojedobroty.sk. Pridáme cibuľu a premiešame. Cibulu osolíme štipkou soli a ochutíme mletým čiernym korením. Premiešame a ďalej pridáme cesnak. Smažíme, až pokiaľ obidve suroviny nechytia jemne ružovo-hnedastú farbu. Potom pridáme lúpané paradajky v paradajkovej šťave alebo paradajkovú dužinu. Omáčku premiešame, aby sa všetky suroviny spolu spojili. Pridáme sušenú bazálku. Túto zmes miešame na miernej teplote približne 3 minúty. Ak sa vám omáčka bude zdať príliš suchá, môžete ju podliať odloženou vodou z cestovín alebo prepláknite konzervu paradajok. Za stáleho miešania varíme ešte ďalších 5 minút. Potom pridáme nakrájaný baklažán. Povaríme ďalších 5 minút, ak treba podlejeme vodou. Ak je už paradajková omáčka uvarená, tak presne pred koncom pridáme čerstvú bazálku, ktorú zamiešame do omáčky. Niekedy, ak paradajková omáčka je príliš kyslá, odporúčam pridať štipku cukru a dobre premiešať. Teraz už máme pripravenú omáčku na cestoviny. Uvarenú omáčku nalejeme na cestoviny alebo uvarené cestoviny dáme do panvice so šťavou. Cestoviny dobre premiešame s omáčkou. Nakoniec pridáme osmaženú slaninku, ozdobíme čerstvou bazálkou a kúskami baklažánu, ktorý sme si odložili. Môžeme podávať s nastruhaným syrom typu parmezán. Tieto cestoviny chutia skutočne fantasticky a verím, že aj vy si poviete ako tí Taliani, toto je norma, takto by mali cestoviny chutiť. Baklažán dodá omáčke mäsitú chuť, paradajková omáčka s cibulkou, cesnakom a slaninkou s jemnou pikantnosťou olivového oleja a s príchuťou bazálky tvoria dokonalú kombináciu talianskej pasty, no proste tieto cestoviny chutia vynikajúco. Ak sa vám tento recept páčil, nezabudnite ho lajkovať a prihláste sa na odber.